Žena si chcela kúpiť papagája. Išla do Zverimexu a mladý muž, ktorý ju obsluhoval, jej povedal, že má len jedného papagája. Ale že patril žene, ktorá prevádzkovala bordel a preto jeho slovník nie je úplne najlepší. Naopak, bol veľmi drzý. Žene to nevadilo a povedala, že ona ho prevychová. Keď prišla domov, otvorila klietku a papagaj hovorí: Nový dom, nová bordel mama. Žena vybuchla smiechom a netrpezlivo čakala, kým sa jej dcéry vrátia zo školy. Dievčatá prišli domov a keď ich uvidel papagáj, tak povedal: Nový dom, nová bordel mama a nové pobehlice. Céry sa rozosmiali a spolu s mamou čakali, kým príde ich otec, aby si mohol pozrieť papagája. Keď otec prišiel na obed domov, papagaj hneď hovorí: Nový dom, nová bordel mama, nové pobehlice. Ale tí istí klienti. Vitaj, Lojzo.